Šachmat. Toto boli slová, ktoré dokázali cez tento víkend niektoré deti potešiť a naopak iné zarmútiť. Svoje síly si v šachovom turnaji od piatku do nedele zmeralo 13 detí. Časový limit na jednu partiu bol 80 minút pre jedného hráča a za každý ťah bonusové sekundy. Nik z hráčov však z turnaja nemohol vypadnúť. Hra sa švajčiarskym systémom, to znamená, že všetci hrajú rovnaký počet partií a tí, čo vyhrávajú a majú viacej bodov, tak sa stretávajú proti sebe a tí, ktorým sa darí menej, tak tí hrajú tiež proti sebe. Mal si ťažkých súperov? Áno, celkom. No, mal som takých dvoch slabých síce. Koľkokrát sa ti podarilo vyhrať? Raz. Majú chlapci nad dievčatom zľutovanie, alebo ani nie? Asi ani nie. Počas turnaja museli deti každý svoj ťah poctivo zapísať, aby neskôr na šachových krúžkoch vedeli spolu s trénermi každú hru a chyby zanalyzovať. Aký chyb sa najčastejšie dopúšťali súperi? Tak, asi nepozornosť. Možno zobrali nejakú figuru, ktorú som im dal zadarmo a nasledujúcom ťahu dostali mat. Občas bývajú také reklamácie, že keď sa niekto chytí figurky, tak s ňou musí potiahnuť. Ale našťastie som nemusel počas celého turnaja nič také riešiť. Pripravoval si sa nejako špeciálne na tento turnaj? Až tak nie. Ja som sa aj počas toho turnaja pripravoval v prestávke medzi kolami. Práve na šachových turnajoch sa deti najlepšie zdokonalia vo svojej hre a taktike. Pre televíziu Ružinov Mariana Šebová.